No takže čau, dobrý deň, toto dámy a pánovia, no tak my ideme teraz robiť môj takzvaný vlak. Prepáčte, že som bez vás už začal, ale vážne sa to nedalo. Rád som s vami chcel začať, ale nemohol som nejak. A teraz som vám asi nehovoril ešte, že som troška chorý, tak keby ste sa pýtali, že čo je s mojím hlasom, no tak to je kvôli tomu, že som chorý a je to hrozné. Niektorý sa tam spavla vička. What? Takže potom nič nehovorím zlého. Akože keby ste ma chceli nahlásiť, alebo neviem čo, prečo. Blast furnace. Player view. Blast furnace. Počkej, zaujú to tam má byť? Aha, má. Player view. No dobrá. Takže ideme na druhú fáziu, ľudia. Čo hovorím, že som chorý, no, takže prepečte veľmi. Asi vás pri tom ruším. No na 100% vás pri tom ruším. Ja viem, že dosť ľuďom to dosť vadí, že niektorí youtuberia, že vraj kašľú, alebo také nejaké veci pri videách. No a ja viem, aj keby som nevedel, no tak prepačte. Vážne, akože ja by som ani nechcel kašľať, len kašel ma núti. Okay. No takže ja tu idem pozrieť tie veci. Haló. Čiže to je v tomto. No jasné. Blackstone. Ty vole, toto je z Blackstone. Prepačte za takú menšiu nadávku. Počkajte. Red. Polished blackstone. Polished blackstone stairs. Black oxidized copper. Samozrejme, akože kedykoľvek môžete vypnúť tento, akože myslím odber, môžete kedykoľvek zrušiť. Akože mne to je jedno. Ale keby ste ho nezrušili, no tak by to bolo akože dosť dobré, ale no tak na tomto svete by som plánoval taktiež nejaké stavby, viete čo? Lebo tie stavby by som potreboval akože niečo urobiť tam. Ale ja si pamätám, že keď som bol s mojím kamošom s tým, on je tiež youtuber, ale je aj
na TikToku, takže keď tak v popisku dám jeho meno kanálu. Dobre, no, takže keby ste chceli akože kanál vedieť, no, tak samozrejme popisok vždycky pri vás. Čo si myslíte, akože keď to robí, zatiaľ kým to robím, tak je akože, no tak možno tak si povieme tak 10 minút, no tak to nie je zlé, ne? Počkaj, som to zničila sem. Bum, bum. Počkaj, tam sú... Vážne, akože prepačte, ale vážne. Choroba sa môže stať každému, no takže... Ja by som aj nekašľal, len... Akože keby ste chceli ďalšie video, no tak mi samozrejme môžete povedať, akože mne to nevadí. Chcete, no tak mi môžete povedať o video. To som videl, že nikto nedal ani tak komentár pod, viete čo, moje posledné video. Ale teraz idem urobiť ďalšie a prepáčte, že som nejak nedalo, proste. A mne to je strašne ľúto, samozrejme. Ja by som najradšej robil toto video každý deň. Každý deň. Možno zajtra tuším vyjde, neviem či budem mať čas, akože, lebo ešte budem musieť, ešte tuším, no akože, samozrejme dneska vyjde to video, akože to vyjde dneska, samozrejme. No ja som to vyhodil, no nič. A prepáčte, teraz už nemám, akože ja viem, že vám to asi príde divné, že som nenatáčal video skoro už 8 mesiacov, ale vážne, akože vážne sa mi nedalo, prosím vás, verte mi. Ale musel som už natočiť, už som mal, viete, ako túhu to natočiť nejaké video. No tak ma proste niečo napadlo. Dokonca teraz by som mohol aj použiť, že je to také staré, lebo jak som si to zapamätal, no tak už to môžem aj použiť také, že tieto koprové, lebo v nedávnom update pridali samozrejme koprové veci. Jakože už to není nedávny update. Už je to celkom dávny. Jakože ja neviem, jak to vy robíte, že či pre vás je to dávny, alebo není dávny. Lebo pre mňa je to tak troška, tak viete čo, akože troška dávny. Jak si to dobre pamätám,
To bolo nejak tak, to si to dobre pamätám asi. Black. To polish. Block of red. Tuším. Black. Walls. Lebo je akože toto som staval tak pred Polish. Layer view. nejakými takými, Polish. pred takými black to tiež wall. 7 mesiacmi, takže nepamätám si to až tak moc. Ale akože celkom dobre asi, nie? Že keď to stávam niekoľkýkrát v mojom živote, akože, to je to celkom dobré, ne? Dúfam, že ste ešte nikdy nevideli moju tvár. Spruce flag. Chat screen. Press the B button to exit chat. Press the Y button to send message. Chat. Slam. Set. Tell. Tell. Weather button. Clear button. When. Clear. Red. Thunder. Chat. Web. Chat. Weather. Clear. Chat. Text box / weather 7 of 28. Changing to clear weather. Player view. Prepáči, ale za chvíľu už si musím pohnúť, lebo už moje Nintendo sa za chvíľu vybije. Už to nedáva. A prečo to točím takto neskoro? No, lebo proste už sa mi vážne, že nedalo. Už som musel urobiť video. A práve to vyšlo takto večer. Lebo cez deň to nevyšlo moc, akože. Ani by som to nemohol urobiť cez deň. No nič, akože keby Black oxidized copper. tak akože to by asi nebolo príjemné, keby sa mi to vybilo práve že pred vami. Spruce Tak flag. preto sa musím ponáhľať. Lebo asi za chvíľu sa to vybije, no. Možno to dám do konca. Plum. Free top. Helmets. Or. Pointed. Fire. Large. Monster. Creep. Rock. Bone. Cobweb. Player view. Cobweb. Dobre, no takže toto je finálny výtvor toho vlaku. No takže asi tak čus. Bude možno zajtra video.